V dnešnom videu si vďaka vám kúpim scenery na 10. výročie Clash of Clans. Aké je má custom hudbu a neviem čo, to všetko sa dozvieš v dnešnom videu. Takže čau všetci, ja som Boutaj a vy pravesujete ďalšie video série Clash of Max alebo teda z našej Clash of Clans série z TH4 z tvojho účtu. Neverím, že po tak krátkej dobe točím zase toto Clash of Clans na maxu tom účte. Ja nebudem na úvod nejak ďalej zhrovať, poviem len toľko, že daj like, daj odber, zdieľaj toto videjko. Chcel by som ešte špeciálne poďakovať absolútne všetkým členom, ktorí sú tu na tomto YouTube kanáli, pretože ich máme hodne veľa, takže poďme si ich prečítať. Je to Mário, Jan Kupec, Meny, Mety, Matúš, Dominik, Igor, Daniel, Pistolero, David, Kolom, GG, Pekač, Sporák, Daniel a Adam. Ďakujem vám všetkým, ktorých som teraz vymenoval. A ak chceš aj ty podporiť túto tvorbu, tak neváhaj, stlač tlačítko pripojiť sa, máš tam rôzne výhody. No a my poďme rovno do hry. Čo prvé na úvod poviem je, že vy ste už určite videli toto 8-bit scenery, alebo teda pixel scenery, čo je cool, že takto vlastne tam tejto kladivka. Ale čo som chcel povedať je to, že vlastne toto ste už určite videli, lebo to bolo free v týchto challengeach. Ak náhodou ste nevideli žiadnu z challenge, alebo neviete ak nejakú prejsť, tak neváhajte a dám vám sem v hore playlist, kde proste máte komplet celú sériu link. Ja som si teraz nedávno akurát dostával Forge, no ale to potom spravím. Poďme na úvod, už poslednú oferku, ktorá tu je, už proste žiadna iná oferka tu nie je, takže poďme kúpiť túto oferku. Neverím tomu, že to kupujem, ale má to inak aj custom hudbičku, som zistil. Takže poďme to kúpiť. Posledná oferka, ktorú kupujem najbližší mesiac prakticky, už žiadnu inú nebudem kupovať. Dokonca možno aj septembra uvidíme. Každopádne krásne ňu, dáme si select. No a dáme si na max hudbičku, aby ste to počuli. OK, takže ste to počuli, ja som si to tu zatiaľ preskúmal a pozerám, že Ford je úplne dole a úplne niekde inde, čože cool, aby nezakrývalo toto TH13. Tuto máme balón, OK, nice. A potom dokonca aj Builder Base je custom, to som si ani nevšimol predtým. Takže super pozadíčko, parádička. Len budem mať problém s tým Forgeom, že je takto dole, ale cool. Nechám si ho teraz bez random generátoru, ale chcem niečo vyskúšať. Chcem vyskúšať, že či toto scenery dokáže mať väčší odzoom... Nedokáže mať väčšie odzoomovanie. A dokáže! Videli ste to teraz, pozrite sa. Ono sa to priblíži, nejde mi to už viacej odzoomovať. Dám si toto scenery a pozrite sa. Bum! A môžem to viacej odzoomovať. Normálne, že vážne sa toto scenery dá viacej odzoomovať. Neviem prečo, ale dobre. Každopádne, ja som to hovoril už v jednom z videí. Ale toto scenery je úplná pecka, lebo to začína pri TH1. Vlastne ide to až po TH8, potom je tam TH9, dokonca tu som predtým ani nevidel. Potom je TH10, potom sú vlastne Heroes, to sú Dark Troopovia a tak ďalej. Potom sú vlastne komplet Clan Wars a všetko, nejaký ďalší Lava, neviem čo. TH11 s Vardenom a s neviem čo, Clan Castle tam je, ale proste je Lootcard, Ogrider, to neviem prečo tam je. Tu sú Clan Wars ligy pravdepodobne. To tak vyzerá, potom tu máme Ice Wizarda, Battle Machinku, Siege Machinky, potom máme tu ten veľký TH12 update, hej, a prechádzame na Ice Golema, tu je Forge, lol, a tu máme Magic Potiony, TH13, a potom tu je Otto ako Builder hádka, no a Sneaky Goblinov ako Super Troopov a posledné vlastne Royal Championka, s skinmi a túto vlastne TH14 všeobecne s petami a tak ďalej. Je to cool, ja si teraz nechávam túto, no a vlastne custom odbičku už som vám púšťal, čože cool, a teraz mi konečne v šope nezostáva žiadna oferka. Po mega dlhej dobe mi nezostáva v šope žiadna oferka, to je také čudné. Ale inak aj toto sa mi páči, toto scenery, toto pixel scenery je dosť cool. Tým, že tam má aj tú custom odbičku, nebudeme si ju teraz púšťať, vy si ju viete pustiť, ale proste toto. Toto je fakt super, akože paradička Supercell, toto je naozaj pekné scenery a keď si to porovnáme z party scenery z 9 anniversary, tak si myslím, že toto 10. je ešte lepšie a ešte viac posunuté na nový level. Myslím si, že čím ďalej tým viac dávajú také
viac value skiny, že tam dávajú aj custom takéto veci a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne ja takto ešte pôjdem minúť Capital Gold niekde tuto do napríklad Ruined Pillaru, lebo máme dosť, takže poďme na to, máme tu pilary, výborne. No a ešte tuto určite môžeme niečo poupgradeovať, nejaké tie maličké upgrady ako vždycky, aj keď úplne nemáme, no. Capital Peaku nemôžeme nič dať, ale môžeme, je tu toho hodne, lenže to je aj hodne drahé, by som povedal. Ale vyzerá to už brutálne cool, keď tu máme takéto veci, wow, brutálne, extrémne dobre to vyzerá. Giant Cannon, ten dajme, boom, dajme tam 10 000, ostatní dajú zbytok, krásne. No a ja vám poviem takú pikošku, že som na tomto určite zaútočil v Raid Weekendoch, že tu mám proste túto krásne medailíky, ale na ostatných účtoch som na to zabudol. Normálne som prvýkrát v živote zabudol zaútočiť proste v Raid Weekende, takže tak. No a my si poďme dať ešte útok v CVL, máme dosť ťažkú CVL tým, že sme v Master 3. Ja vám to ani nebudem ukazovať, pretože to nemá zmysel ukazovať, lebo je tam naozaj nič nie k videniu, no a my poďme si takto zaútočiť. Poďme zničiť THčko vlastne túto. Ja tam ragem a invisnem Queenu. Ja tam dám healerky takto za to, hej. A dám tam aj asi poison, nech to teraz spoisonujem, hej. A dáme tam aj headhunterku. A dáme tam asi, poison som mohol dať nabičky, že, a blbeček. Dáme tam ešte jeden rage, nech to ten rage prežije. A už to dalo abilitku, takže dobre, to som celkom dosral. On vedel, prečo si dáva tú dieru do basky. Každopádne tie vičky mi robia problém, nemám žiadnu Valkyriu ani nič. Takže by som možno skúsil, i keď, počkať, teraz možno Queenka už pôjde, už zničila tú vičku, nice. Teraz dáme invis, dobre, paradička, dobre, chill. Potrebujeme zničiť TAčko proste, počúvaj ma, potrebujem zničiť to nasrané TAčko, hej. Dobre, pekne to doseriavam, dobre, chill. Hej, dobre, chill, akože, nem dobre, už som došiel healerky a nemám TAčko dole a ani som nedal túto balón, keby ste sa aj... Dobre, nevadí, dobre, stáva sa, ja už, no fakt, ako, je mi to asi úplne jedno, počúvajte, je, ako my sme osmi, ja sa aj to hambím ukázať, ale proste máme TA 12 proti TA 14, takže nemáme čo robiť proti tomu, ale poďme si dať pixel set útok, už tu máme aj barbarianov krásne pixelovaných, nádherných, no a my poďme dať aj takto abilitku Vardenovú, aby nám tam prežili, ktorí neprežili, dobre, potrebujeme dve hviezdy, to je základ, hej, tu potrebujeme proste dve hviezdy, dáme si sem healik, výborne. Dve hviezdiky dáme, nie? To dáme dve hviezdiky. Dve hviezdiky, pomešak, druhý heal. Toto je fail útok. Toto je normálne, že vyfailovaný útok, ja zomrem. Ja normálne, že zomrem, ty kokso. 49, 50, dobre, 50% je tam. Keby som išiel podľa mňa z tejto strany, tak dám 4 hviezdy. Ale tak čo už, stáva sa. Každopádne, my sme si toto scenery kúpili, vy ste chceli, aby som si kúpil toto scenery. Je to tak, vy ste ma do toho donútili, keďže 250 lajkov ste dali. Ja vám ďakujem za to, skúste dať na tomto videjku lajky, za to, že máme takéto nádherné scenery. No a to je ešte videjka všetko, je to síce kratšie, ale ja si myslím, že postačujúce. Nezabúdaj motri kešiho, to sa svojím názorom, myšetko a pocitom a my sa vidíme o 2 dní u hodnotenia base, konečne. U normálneho videjka, takže čau.